Dobrý deň. Dovoľte, aby som sa predstavila. Ja sa volám Daniela Selešová, pracujem v Košickom samosprávnom kraji. Som vedúca odboru riadenia a implementácie európskych projektov. Náš odbor má na starosti v podstate celé plánovanie, prípravu, riadenie a implementácie všetkých projektov, ktoré môžeme alebo sme oprávnení čerpať zo štrukturálnych fondov. Jednak Košický samosprávny kraj využíva túto možnosť, že teda pripravujeme projekty v rámci Národného strategického referenčného rámca, ktorý sa týka celej Slovenskej republiky. Máme si 10 operačných programov, ktoré sú potom orientované sektorovo, napríklad na ochranu životného prostredia, zdravotníctvo, regionálny rozvoj, informatizácia spoločnosti, doprava, technická asistencia a podobne. A sme veľmi radi a vítame aj tú príležitosť, že v rámci cezhraničnej spolupráce bol teda otvorený alebo zriadený aj program NP, a to Maďarsko, Slovensko, Rumunsko a Ukrajina. Z našej strany my sa stretávame s veľkým záujmom naši občania, organizácie, neziskové organizácie, ale aj inštitúcie. Keď sa s nimi stretávame na rôznych fórach a konferenciách, tak majú veľmi veľký záujem práve o spoluprácu s Ukrajinou. Zaujímajú sa, veľmi ich zaujíma teda oblasť cestovného ruchu, výmeny skúseností medzi inštitúciami v oblasti kultúry, ale takisto je teda pre nich zaujímavá aj oblasť, ako je ochrana životného prostredia, kanalizácia, čističky odpadových vôd, ale aj rôzne teda malé aktivity a spolupráca, ktorá je vlastne možná, ktorú umožňuje tento program NP v jednotlivých svojich opatreniach. Ja by som sa teda dotkla tých opatrení, o ktoré je záujem zo strany teda košických subjektov a tých, ktorí sa aj zapájajú do príprav projektov a chcú veľmi spolupracovať teda s ukrajinským partnerom, že je to presne tak, ako som spomínala, oblasť ochrany životného prostredia. Myslím si, že v tomto smere máme rovnaké problémy a ťažkosti a to je v prvom rade na Slovensku práve u malých obcí pociťujeme veľký problém v oblasti kanalizácie a čističky odpadových vôd, že na túto vlastne základnú infraštruktúru je potrebné vynaložiť veľmi veľa finančných prostriedkov. Preto vítame každú jednu možnosť, ktorá sa črtá zo štrukturálnych fondov, aby sme tieto možnosti využívali. Práve aj v programe NP je tu v podstate v rámci ochrany životného prostredia možnosť napríklad pripraviť si projektovú dokumentáciu na tieto projekty, čož príprava projektovej dokumentácie je finančne tiež náročná, ale práve tento program NP Slovensko, Maďarsko, Rumunsko, Ukrajina umožňuje čerpať prostriedky napríklad aj na takéto opatrenie. Ďalej sú to protipovodňová ochrana. Tu by som chcela vyzdvihnúť ako pomoc riadiaceho orgánu a spoločného technického sekretariátu v Budapešti, že absolútne ako veľmi rýchlo zareagoval na iniciatívu ako tých partnerov členských krajín v tom smere, že po týchto ťažkých povodniach, ktoré postihli tieto naše územia aj Ukrajinu, Košický kraj, Prešovský kraj na Slovensku, Maďarsko, teda iniciatívu nás zvýšiť maximálnu výšku projektu v opatrení ochrana životného prostredia a hlavne v podopatrení protipovodňové opatrenia, tak riadiaci orgán zvýšil maximálnu výšku na projekt na 2 milióny eur. 2,5 milióna eur. Z tejto sumy už samozrejme na protipovodňovú ochranu treba veľa finančných prostriedkov, ale už z tejto sumy sa dajú vlastne
vyriešiť ako dielčie lokálne problémy, výstavba hrádzi na riekach alebo čistenie potokov, menších prítokov riek, ktoré sa potom vlievajú do tých väčších a rýchlych tokov, ktoré sa rozlievajú do daného územia. Takže v tomto smere sme tu prišli aj dnes ku vám do Užhorodu, pretože sa tu dnes koná jedno veľmi významné podujatie, a to hľadanie partnerov. Prišli sme tu zo Slovenska, z Prešovského kraja, Košického kraja, z Maďarska, a je tu veľmi veľa ľudí a máme tu teda podujatie na vyhľadávanie partnerov a na prípravu spoločných projektov. Takže ja ukončím môj príhovor s tým, že našim cieľom dnes je tu nájsť si partnerov, s ktorými chceme pripraviť spoločný projekt. Zaujíma nás teda oblasť kultúry a cestovného ruchu a podpory a jeho rozvoja a zaujíma nás oblasť ochrany a životného prostredia. Z tohto podujatia sme odišli, musíme sa tam vrátiť, pretože naši partneri nás tam čakajú. Môžem iba povedať toľko, že tešíme sa, že už jedného partnera na jeden veľmi krásny, účelný a zmysluplný projekt sme našli. Samozrejme musíme si prejsť s partnerom detaily, rozpočty, oprávnenosť celého projektu, oprávnenosť žiadateľa, všetky tie podmienky, ktoré projekt podľa podmienok programu musí spĺňať. Takže sa tam chceme ďalej vrátiť a pokračovať v ďalšom vyhľadávaní tých kontaktov, aby sme mohli začať pracovať na projektoch, pretože deadline výzvy je tak, ako povedal Andráš, 26. októbra a dovtedy musíme pripraviť aj projektovú dokumentáciu, aj rozpočty, aj ďalších partnerov. Takže veľmi pekne vám ďakujeme, že ste ako čakali. Sme nevedeli, kedy sa dostaneme z tohto podujatia. Bolo ho treba uviesť, je tam veľa teda účastníkov, čo nás zase na druhej strane teší, pretože sa zvyšuje šanca na to, aby sme si svojho partnera projektového našli a pokračovali s ním ďalej v práci.